OK, takže momentálne som dorazil na letisko v Bremene. Odlietam 11:50 a odlietam z Bremenu vlastne do Antálie. Odchádzam na 10 dní do Turecka. V pláne mám vlastne navštíviť nejakých pár miest. Určite neplánujem ostávať iba v Antálii, ale plánujem vlastne navštíviť aj nejaké okolité mesta a plánujem si to užiť skorej tak turisticky. A myslím turisticky, akože pozrieť si nejaké pamiatky, ísť na nejaké turistické prechádzky, pozrieť si hory, pozrieť si jazera a nejaké prírodné veci. Určite neležať na pláži a popíjať piňa koládu celé dne. Letí mi to za 3 hodinky, musím ísť ešte odovzdať túto obrovskú batožinu. Musím si skúpiť vodu, musím sa ísť nájsť, lebo som ráno nestíhal tým, že som zaspal. A batožina odovzdaná, takže momentálne už iba čakať na let. To 2,5 hodinky alebo 2 hodinky. Už mi ostal iba tento vlastne malý batoh, v ktorom mám dron a všetky veci, ale vždy je to problém na letisku. Chcú všetko vytiahnuť, ale na každom letisku to tvária inak. Vo Viedni sú niekedy v pohode, niekedy nie, v Bratislave to absolútne neriešia. Takže som zvedavý, čo tu. Čo ma vždycky najviac dostáva je to, že keď vlastne ste v Nemecku, po anglicky sa s vami nikto nebaví. Našťastie nie som úplne sprostý a ešte si neviem, či niečo pamätám. Poďme na to, môžem ísť čakať, môžem ísť jesť. Takže pristali sme, samozrejme, ešte bol aj delay, horko je tu v pekle, ale v lietadle bolo tak 46 stupňov a môžem cestovať znovu 2 hodiny taxíkom alebo Boltom alebo autobusom do iného mesta. Zábava začína ešte. Takže dobré ráno. Dneska je pondelok, zobudil som sa akurát na tej krásnej posteli. Spal som v izbe jedného chalana. Vyspal som sa fajn. Som v meste Isparta, včera som sa bol prejsť. Dneska sa idem najesť a idem si pochodiť okolo. Ale je to úplne iné, vidieť to vlastne nie ako keby iba z pohľadu, ja neviem, Antália alebo takých turistických klasických miest, ale vidieť aj časti, kam turisti moc nechodia. Je to veľmi zaujímavé. Takže dorazil som na takúto vyhliadku. Je to jak Final Destination. Vyzerá tu asi takto. Takže je to celkom pekné. Toto mesto, ktoré vidíte za mnou, mesto Isparta, to má tak 140 000. Takže extrémny výhľad. Ale samozrejme som zabudol dron, lebo som chorý na hlavu asi. Ale nevadí, musím to napraviť na budúce. Jedlo vyzerá to takto, je to niečo ako pizza, ale je to gozleme. Je to smažené, je to mäso, ja ešte mám jedno a to je so syrom plnené, to je extrémne tenké a chutí to fajn, až na to, že je to trošku masné, ale chutí to celkom v pohode. Sorry za ten vietor. Je mi to celkom jedno aj. To budú chuť. Don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dance with me, you don't be so quick to walk away. Dance with me, I wanna rock your body. Please stay. Dorazil som na Olympos, idem sa ubytovať, je to nejaký koala bungalov. Dúfam, že tam budú malé koaly vnútri, ak nie, tak budem sklamaný, lebo napísal som im do požiadavky, že chcem vlastne koalu na ubytku. Dúfam, že to bude splnené, inak nenaplne. Takže poďme sa na to pozrieť, či tam nájdem malú koalu pod postelou.
takže dorazil som na parkovisko. Je na momentálne na kopec, ktorý sa volá Olympus Chimera, sú tam vlastne také plamene zo zomy, takže som veľmi zvedavý. Začína byť už trošku tma, malo by to byť vidieť vlastne v noci, takže je to nejakých 400-500 metrov chôdze. Až na to, že mám rozteté obidve nohy, teda jednu nohu mám roztetú, druhú mám zlomenú asi. Takže poďme na to, som veľmi zvedavý. Let's go! Takže dorazil som sem, sú tu tieto ohne, dúfam, že to vidieť. Horí to vlastne metán, je to v pohode, no. Škoda, že je taká tma, není vidieť výhľad, takže sú tu iba dva. Vlastne ľudia tu robia normálne barbecue. Je streda, sedím na raňajkách, je 10 hodín, ešte by som spal tak 14 hodín. Dneska je v pláne presunúť sa na nejaké iné miesto. Ešte neviem kam, musím pozrieť na internete, čo vlastne nájdem. Toto je jeden z malých dní, ktorý nemám vymyslený, ale absolútne mi to nevadí. Takže uvidím, čo nájdem. Pomaly sa musím vrátiť vlastne do mesta Isparta a následne do Antálie, kde vlastne ostávam až do pondelka, až do útorka, kedy vlastne odlietam naspäť. Takže ešte celý týždeň predo mnou. Je to tak 44 000 stupňov. Konečne je tu teplejšie než prvé dni, lebo naozaj tu bolo možno 28-29. Takže tak, dobrú chuť. Krásny deň veľa. Máme tu štvrtok 27. jún a akorát som dorazil s jednou tureckou rodinkou vlastne na turecký akoby grilovačku. Napúšťal som vodu a ideme vlastne grilovať pri takomto fajnom jazere. Takže som veľmi zvedavý a som veľmi rád, že táto dovolenka nabrala spád akoby skôr takej domáckej atmosféry a nie iba nejakých vyležávaní na pláži. Poďme na to. To vlastne rodinka, u ktorej vlastne naše ubytko cez internet, izbu jednu, tak ma zobrali vlastne na grilovačku, čo je extrémne milé. Je vlastne štvrtok, ešte vlastne piatok, sobota, nedeľa, pondelok a v útorok odlietam preč. Je vlastne 1 hodina alebo 12 hodín. Do štvrtej vlastne sa držím tu a potom vlastne chcem ešte stráviť nejaký čas v meste a zajtra sa presúvam do Antálie, kde vlastne ostávam celý čas. Takže let's go! Takže toto je posledný deň v Isparte a za nejakú pohodinku odchádzam do Antálie na posledných 5 dní. Takže let's go! Za pol 10, max 70 je lepší. 70 je miliónkrát lepší. Dorazil som na hotel, ideme si ukázať trošku izbu. Takže hneď, jak tu vstúpim do tohto paláca, kúpeľka, zrkadlo, sprcha, vecko a z kúpeľky je takto, či to sú dvere, minibar, Red Label 14 €. Možno by niekto čakal, že ok, Red Label 14 €, veľká fľaša pohoda. Toto za 14 €. Čiže na Slovensku za 14 € mám, že 16 fľaš nefalšované okny. Ok, takže to bol minibar, vaňa, kde budem spať celú noc, nejaké veci do kúpela. To miniem kompletne všetko, toto miniem naraz. To je balkón za dverami, obývačka, gauč s telkou. A vlastne tu, takto sa prechádza, tam je ďalšie zrkadlo.
A vlastne tu je spálňa. Čiže takto nejako vyzerá spálňa. Jedinú nevýhodu to má a to je, že tu sú cítiť cigarety. To im dám aj do recenzie, lebo to nenávidím úplne, že v nefajčiarskom hoteli sú cítiť cigarety. Inak je to všetko čisté, na to koľko to stálo, tak je tá izba úplne super. Stalo to 70 € na noc. 130 € som platil toto. Asi nejaká akcia alebo zľava, alebo neviem čo. Takže som spokojný a bolo to last minute, takže pohoda. Dnešný plán je vlastne vyložiť si veci, pobaliť si veci na pláž, takže ísť na pláž, opáliť sa do Čierna, potom do city centra a pokupovať nejaké veci. Dneska už som pokupoval nejaké suveníry a hlúposti pre rodinu a kamarátov. Dneska je nedeľa, som tu ešte zajtra a v utorok letím do obeda preč, zase do Bremenu. Ahojte, máme tu koniec tohto videa, som naspäť v Holandsku, som naspäť doma, som naspäť vlastne z Turecka po 10 dňoch a toto video vlastne vychádza 12 dní po mojom návrate, čiže 12. lebo som sa vrátil 1. Chcem len povedať, že posledné dni v Antálii boli zostrihané narýchlo a celé dokopy nejako, kvôli tomu, že som si chcel viac užiť ten čas v meste a užiť si viac tú kultúru a nejaké zážitky nazbierať. Samozrejme, že som natáčal, no nebol som spokojný s tým, ako to vyzerá a preto som to dostrihal do takejto podoby. Každopádne chcem poďakovať každému jednému, kto klikol a kto dopozeral toto video a budem veľmi vďačný, ak chce niekto rozhodne zanechať like, odber alebo nejaký komentár a určite pokračujem v týchto videách. Do konca roka máme vlastne ešte 6 mesiacov, čiže kopec ďalších vlogov. Takže ďakujem, vidíme sa na budúce. Nedeľa 17:00. Čau.